Tak poďme na to. Dnes sa pozrime na niečo, čo tak trochu mení pravidlá hry v správe budov. Zabudíme na hromady papierov a stratené e-maily. Dnes je reč o vytvorení jedného centrálneho, digitálneho mozgu pre akúkoľvek nehnuteľnosť. Začnime scenárom, ktorý asi každý pozná a úprimne desí sa ho. Kritické zlyhanie zariadenia v budove a čo je horšie, ako keď sa v nejakej rušnej budove pokazí jediný výťah? Viete si predstaviť tú situáciu? Okamžitá frustrácia a chaos. Je to vlastne jednoduchá otázka však, ale odpoveď na ňu odhaľuje, aké obrovské neefektivity sú často zakorenené v tých starých postupoch. Skúsme sa zamyslieť, čo všetko sa musí udiať, aby sa ten problém vôbec začal riešiť. Tým tradičným spôsobom. No a toto je presne tá pomalá, frustrujúca realita. Niekto musí najprv nájsť kontakt na správcu, potom čakať, kým si ten e-mail prečíta alebo zdvihne telefón. Potom správca musí vo svojich papieroch alebo kontaktoch nájsť to správne číslo na servisnú firmu, zavolať im a zase sa čaká. Každý jeden krok znamená zdržanie, zatiaľ čo ľudia, šľapajú po schodoch. A teraz si predstavme úplne iný prístup. Namiesto celej tejto zložitej a pomalej reťaze krokov existuje jedno, prekvapivo jednoduché riešenie, ktoré celý proces opravy spustí takmer okamžite. Presne tak. Obyčajný QR kód, umiestnený priamo na mieste. To znamená, že ktokoľvek, či už obyvateľ, návštevník alebo hoci aj kuriér, môže okamžite nahlásiť problém, bez akýchkoľvek prekážok. Poďme si to teda prejsť krok po kroku. Najprv správca v systéme vytvorí tzv. Kanál, ktorý pre konkrétne miesto vygeneruje jedinečný QR kód. Ten sa potom vytlačí a nalepí, povedzme, priamo na dvere výťahu. Keď nastane problém, ktokoľvek s telefónom kód jednoducho naskenuje, vyplní pár základných informácií a odošle. A systém v tom momente vytvorí tiket a pošle ho tej správnej osobe na riešenie. A toto je na tom naozaj ohromujúce. Tá rýchlosť. Celý proces od zistenia poruchy až po jej oficiálne nahlásenie v systéme trvá menej ako minútu. A čo je absolútne kľúčové, netreba sa nikde registrovať ani prihlasovať. Práve tým sa odstraňuje tá najväčšia bariéra. Tento systém QR kódov je síce super, ale je to naozaj len špička ľadovca. Je to vlastne vstupná brána do oveľa komplexnejšieho systému, ktorý to všetko v pozadí riadi. A to je ten najdôležitejší bod. Nehovoríme tu o nejakej jednoduchej aplikácii na hlásenie porúch. Hovoríme o komplexnej platforme, ktorá funguje ako také nervové centrum. Doslova digitálny mozog, ktorý riadi všetky aspekty fungovania budovy. A tu je aj jeho meno. Dominium. Oficiálna definícia znie moderný webový informačný systém pre komplexnú správu. Ale v podstate si to môžeme predstaviť ako centrálny operačný systém pre nehnuteľnosti. Tak sa poďme pozrieť priamo dovnútra tohto digitálneho mozgu. Pozrime sa, ako sú jeho jednotlivé časti prepojené a čo všetko vlastne dokážu riadiť. Systém je navrhnutý pre každého, kto má s budovou niečo spoločné. Od vlastníka, ktorý má samozrejme plný prístup, cez správcu, ktorý riadi tú dennodennú prevádzku, až po nájomcu, ktorý môže nahlasovať poruchy, alebo technika, ktorý chodí riešiť opravy. Každý má svoju rolu a presne definované práva, čo môže vidieť a robiť. Prvá skupina modulov sa zameriava na vytvorenie dokonalého digitálneho dvojčaťa budovy. To znamená, že v systéme sú evidované nielen samotné budovy, ale aj každý jeden priestor v nich. Od bytov po pivnice. A čo je úplne najdôležitejšie, systém obsahuje kompletný inventár každého technického zariadenia s jeho kompletnou históriou údržby a revízií. Takže viete presne, kedy bol naposledy servisovaný kotol. Ďalej, systém spravuje všetkých ľudí, ktorí sú s nehnuteľnosťou spojení, pretože budovy sú hlavne o ľuďoch. Systém sleduje vlastnícku štruktúru, eviduje všetkých nájomcov a ich zmluvy a, čo je veľmi praktické, udržiava centrálny register overených dodávateľov pre každý typ práce, čiže už žiadne hľadanie čísla na spoľahlivého elektrikára v mobile. A nakoniec tretia časť sa stará o tú každodennú prevádzku. Všetky zmluvy sú na jednom mieste s automatickými upozorneniami, takže sa už nikdy nestane, že sa premeška termín na ich obnovenie. Poruchy sa sledujú cez sofistikovaný systém tiketov, o ktorom si ešte povieme. A správcovia majú k dispozícii nástroje na organizáciu svojich denných úloh. A toto presne ukazuje, ako systém prináša prehľad.
Namiesto chaosu, tu na tomto grafe vidíme jasný životný cyklus každej jednej nahlásenej poruchy. Správca tak presne vie, koľko percent porúch je v akej fáze, či sú len otvorené, už sa riešia alebo sú finálne uzahreté. Všetko je zrazu merateľné a transparentné. Ešte sa vráťme k tým QR kódom. Tieto dáta ukazujú, aký silný nástroj to je. Pozrime sa na to, až 2/3 hlásení v tomto príklade prišli anonymne. To sú problémy, ktoré by sa možno nikdy nedostali k správcovi, lebo ľudia jednoducho nechceli alebo nevedeli, ako to nahlásiť. Čo sa teda stane, keď všetky tieto funkcie spojíme dokopy, od toho jednoduchého QR kódu až po komplexnú správu dát? Výsledkom je fundamentálna zmena v tom, ako budovy fungujú a v konečnom dôsledku aj v kvalite života ľudí, ktorí v nich bývajú alebo pracujú. Tu je to priame porovnanie. V podstate prechádzame od reaktívneho hasenia požiarov k proaktívnej správe. Namiesto čakania na sťažnosti, systém sám automaticky upozorní, že sa blíži termín revízie. Papierový chaos nahrádzajú prehľadné digitálne záznamy a manuálnu prácu tu nahrádza automatizácia. Tento citát zo zdrojových materiálov to vystihuje úplne dokonale. Práve tá jednoduchosť a dostupnosť anonymného nahlasovania mení pravidlá hry. Je to síce malá zmena, ale spúšťa obrovský pozitívny efekt v celom systéme správy. A na záver, jedna myšlienka na zamyslenie. Sme naozaj len na začiatku éry inteligentných budov. Systémy ako Dominium sú prvým dôležitým krokom. Ale čo bude ten ďalší? Možno je to budúcnosť, v ktorej budovy vďaka dátam a automatizácii dokážu predvídať a riešiť väčšinu svojich problémov úplne sami.